поставить. Хочемо се молити за Слово Боже. Хочемо се молити за нашого брата. Халелуя, Духу Святий. Глория Духа Верна. Вистри свою руку. Дякую Богу за служебника Божого, той ти днеска буде служити. Дякую Богу, що Бог може говорити з нього в тебе, аби си мого прийняти правди Божої, то Ісус Божого Слова, той самотний Бог. Бо Його Слово нас направа, Його Слово нас кара, Його Слово нам указує, ако маме їсти. Отче, Пане Ісусе, просим за Твою благодать, зараз так Боже нам, Пане, своїм духом, аби Його духом Бог смел говорити то, що си вложив до Його духа, Пане. Просим Тя, Духу Святий, праве зараз, женам Ті, а помилуй до Небесного, дай Божу правду, дай Слово Боже нам, торе Пане Єска говорить к нам, це прияття то правди. Принашило, Пане, говор Ти, Пане, будь свободний, Його Духу, в Христу Єжишові. Нех Твой Дух зараз присати, Пане. То, що Бог вложив, нех да, Пане. Ангел нам Єжиш. Амен. Алелуя. Аллилуйя. Будьте пожегнаны. Все рады, что все тут. Аминь. Я сумею. Правильный Ижиш, дал эти щетку до твоих рук. Духу Святий, прошу, чтобы тут отворено небо. Ты имеешь право, Пане, заступать на каждое его сердце. Дай Духу Святий, роб, что хочешь. Роб то, що робиш найраче. Роб то, що робиш найлепше. Віддаваме уповне пісно. Дорогий Духу Святий, послав незмену Ježiš на тебе. О, Пане, ако в првих днях, Пане, кіт за Дух Божий з нашими водами, ніх са знашали ту істинним способом, ту істинну моцю, ту істинну силу. Аллилуйя. Чотири тижні розправами на таку тему евангелізація, евангелію. Минулий тиждень казав старший збору Марек, казав, правда, це стажив. Бог мені дав на серце один прибіг, з цього можна великрат почули. Але мені серцем, аби ми так сполу до того прибігу вступили, аби Дух Святий нам того жив, в тому праві, на тому місці. Я а ти ми там не були, але Дух Святий там був, а не йому проблем, аби нас там зобрав. Тож, хто може, хто має Біблію, Євангелію Міана, 8 капітула, Ян, 8 капітула. От 2 вершу до 11. Можемо читати? Маєте всі? Завчасу рано всяк вийшов засе до храму, а все то люд прийшов к нему, посадився, а виучував їх. Ту законниці а фарізеї привели жену, пристігнуту при цузоложстве, поставили ju до prostriedku a povedali mu, majstre, túto ženu pristihli, keď cudzoložila.
Mojžiš nám prikázal v zákone takéto ukameňovať. Čo povieš ty? Ale to povedali, aby ho pokúšali a mohli obžalovať. Keď sa však neprestávali spýtovať, spriamil sa a riekol im, kto je z vás bez hriechu, nech prvý hodí po nej kameňom. A zase sa zohol a písal po zemi. Keď to počuli, odchádzali po jednom, počnúc od starších, takže zostal sám on aj žena, ktorá bola v prostredku. Ježiš sa spriamil a riekol jej, žena, kde sú? Nikto ťa neodsúdil? Odpovedala, nikto, pane. Na to jej Ježiš odpovedal, ani ja ťa neodsudzujem, choď a odteraz viac nehreš. Úžasné slova, amen. Úžasné slova. Predtým, než začnem kázať, vám dal také malé vyučovanie. Takú malú informáciu, aby sme sa chápali. Ok, to boli farizeovia. Farizeovia nenávideli Ježiša. Tí muži s tou veľkou bradou, s tými veľkými svätými duchami, ktorí boli... Ja si myslím, že oni zo seba robili zástupce Mojžiša. Že oni držali zákon. Oni boli vodcovia židovského náboženstva. No a títo farizei nenávideli Ježiša. Viete prečo? Lebo Ježiš bol viacej populárny než oni. Lebo o Ježišovi išiel veľký hýb. Biblia hovorí, že všade sa mu rozprával. Všade, keď sa niečo stalo, keď uzdravil, aj keď povedal nikomu ten hovor, išlo to. Išlo to. Lebo nedalo sa skryť to, čo Boh začal robiť cez Ježiša Krista. A teraz celý Izrael vedel o Ježišovi. Celý Izrael. A keď niekde išiel, ľud sa hneď schromážil, aby ho počul. A teraz farizeovia veľmi čo žiarlili. Žiarlivosť. Viete o tom, že... A teraz aj viem, čo dokáže robiť žiarlivosť. Lebo farizeovia mali plán na Ježiša, aby ho chytili, aby ho odsudili, uväznili, potom aby ho zbičovali a potom aby ho križovali. To bol ich plán. Prečo? Lebo farizeovia neverili, že Ježiš je Mesiáš. A oni hovorili, že majú dôkazy na to, že Ježiš nie je Mesiáš. Prvý možno, taký prvý dôkaz, Lukáš 19. kapitola, Zacheus, poznáte Zacheusa. Teraz Ježiš ako Mesiáš bol v Jerichu, dosť hriešné mesto, a teraz Zacheus, najväčší hriešnik v Jerichu, v tom meste. Čo sa stalo? Ježiš vošiel do jeho domu a prijal jeho pohostinnosť. A teraz na jednom farizei, keby tento bol Mesiáš, vycítil by 10 km proti vetru, že tento je hriešnik. Že toto nemôže byť Mesiáš. Máme dôkaz, že nie je Mesiáš. Potom farizei mali ďalší možno dôkaz. V Betesde, keď išiel Ježiš a videl muža, ktorý bol 38 rokov chromý, nechodil. A Ježiš mu povedal, staň, vezmi svoje ložko a choď domov, viete kedy? V sobotu. V sobotu. To bol ich problém. Aha, Ježiš nedodržuje sabat, nemôže byť Mesiáš. Nie je Mesiáš. A teraz, čo robili farizeovia? Oni si robili plány na Ježiša. Plány mali taký, že teraz pristihnú nejakú ženu pri cudzoložstve, privedie ju ku nemu a spýtajú to, čo povieš ty. Myslíte si, že Ježiš nevedel, čo Mojžišov zákon hovorí? 3. Mojžišova, 20. kapitola, 10. verš hovorí, ten, kto cudzoloží, muž a žena musia byť obaja vydaní na smrť. Ježiš vedel, o čom hovorí. A teraz, oni keď prišli k Ježišovi, niekedy vždycky ho pokúšali. Vždycky ho pokúšali. Lebo žiarlili, Ježiš bol viacej populárny. Oni hovorili si, to nemôže byť Mesiáš. A urobili si plán. A teraz, tento deň Ježiš prišiel zavčasu ráno. Zavčasu ráno je, kedy slnko vychádza o 5. o 6. ráno. O 5. o 6. ráno Ježiš išiel do chrámu. Do chrámu. Aj dnes v Izraeli už nestojí celý chrám, ale len západná zeď, západná fáva. A ja viem len český názov, to je zeď nášku. Kde dávajú tie modlitby. Viete? Múr na reku. Múr na reku.
to je západná zeď tohto chrámu, ktorom hovorí Ježiš. A teraz, aj dnes, Židia chodia už zavčasu ráno ku tej zďa modlia sa. A to nebolo, nebolo to nič iné ako v týchto časoch, kedy už Židia zavčasu ráno išli do chrámu, aby sa modlili. Nech to bolo normálne. A teraz, keď Ježiš tam prišiel, on išiel z domova. On išiel z Olivevého vrchu. Kapitola predtým Ježiš kázal v chráme a potom posledný až 7. kapitole hovorí, že všetci išli domov. Ale Ježiš išiel na Olivový vrch. Čo tam robil? Bol pospojený so svojím otcom. A teraz najednou Ježiš ide zo toho Olivového vrchu, zavčasu ráno, čo ešte mlha, a teraz najednou ide a ide do chrámu a tam už ľudia. A Biblia hovorí, že sa posadil a začal kázať. Začal učiť. A teraz najednou vidí z pravici, že tak zavčasu ráno idú zákonnice a farizei a nie sú pred sebou ženy. Nie sú pred sebou ženy, zavčasu ráno chcem niekoho zabiť. Teraz oni vedú pred sebou, táto žena spadla do prostredku, takže pred Ježiša, k Ježišovi noha. A teraz farizei sa pýtajú Ježiša, majstre, túto ženu sme prestili pri cudzoložstve, Mojžiš nám prikázal takýchto kameňovať, ale čo hovoríš ty? Viete čo, farizei vedeli, že Ježiš môže odpovedať len dvoma spôsobmi. Dva spôsoby boli. Buď povie áno, ukameňujte ju, alebo nie, nechajte ju tak. A teraz Ježiš určite vedel, že keby povedal, nie, nechajte ju tak byť, ja som priateľ hriešnikov. Ja som veľmi milostivý, chcete niekoho zabiť, nie za času rána? Nechajte ju tak. Keby toto povedal, farizei by zobrali kameň a neukameňovali by ju, ale Ježiša. A mali by ďalší dôvod, aby povedali, toto je falošný mesiaš, to je falošný prorok, lebo učí proti zákonu Ježiša. Ale Ježiš to nepovedal, lebo Ježiš povedal, ja som neprišiel zrušiť zákon, ale naplniť ho. A teraz, keby povedal, áno, zoberte kamene, ideme do nich, ideme ju kameňovať, tak by mal problémy s rímskou nadvládou, ktoré by okupovali Izrael. Takže Ježiš nepovedal ani áno, ani nie, lebo vedel, že ho pokušujú a povedal jednu vec, ten, kto je z vás bez hriechu, nech prvý do neho hodí kameň. Nech prvý do neho hodí kameň. Toto farizeu odstalilo, keď toto Ježiš povedal. Viete, čo sa stalo, keď toto Ježiš povedal? Niečo, čo sa deje aj tu na tomto mieste. Duch Svätý začal sa vznášať na tom mieste. Duch Svätý začal dačo hýbať na tom mieste. Keď Ježiš povedal, ten, kto je z vás bez hriechu, nech prvý do neho hodí kameň. Biblia hovorí potom, že oni opustili svoje kamene, od najstaršieho farizeja išli všetci hen. Teraz čo ja si myslím, čo ja verím, že keď to Ježiš povedal, Duch Svätý sa dotkol najstaršieho farizeja. A mal jednu skúsenosť, ktorú nikdy v živote nemal. Mal jednu skúsenosť, čo nikdy v živote neprežil. Viete čo mal? Mal vidieť. Farizej mal videnie. Zrazu sa ho Duch Svätý dotkol tak. Mal videnie. Viete, čo videl? Videl dve kamenné desky. A na tých deskách bolo 10 prikázaní. Keď to tento farizej videl, začal čítať prvý zákon, prvé prikázanie. Jak to začal čítať, hlas v ňom, silný, mocný hlas, kričal, viny! Si viny. Začal čítať druhé prikázanie, zase si viny. Tretie, si viny. Štvrtý, piatý až do desiatý, si viny, si viny, si viny. Čo on povedal, určite ja do nej nehodím prvý kameň, lebo to bude ako bumerang, hodím, zabijem ju, vráti sa do mňa, zabijem sebe. Lebo ja som tiež viny, ja som tiež riešil. Čo robil tento pokrytec, hodil kameň na zem, vyjel si rucho, zaradil spatečku a išiel. Potom tam bol druhý,
farizej, najstarší. Viete čo? Duch Svätý sa ho tiež dotkol tak. A najednou, viete čo videl? Minulú stredu robil to isté, čo on. On povedal, určite ja nehodím prvý kamen do nej. Lebo to bude ako fotbalový balón. Hodím, zabijem ju, zabije aj mňa. Lebo prečo? Lebo som tiež vinný. A teraz, čo urobil? Hodil kamen na zem. Dvihol si svoje sväté rucho. Zradil spatočnejšie návrhy. A tak od najstaršieho až po najmladších zákonnice aj farizej išli hej. Ale viete, čo Biblia hovorí? Že tam ostal Ježiš sám. Amen. A kde sú tí ľudia, ktorí im kázali? Oni tiež išli. Ostal tam sám so ženou. A teraz Ježiš, keď tam bol sám s touto ženou, niečo sa stalo. Niečo sa stalo. Viete o tom, že všetci ľudia sú viny pred Bohom. Biblia hovorí, že všetci sme zrešili a chyba na Božia sláva. Všetci, každý jeden z nás zrešil. Je tu niekto bez hriechu? Okay. Takže nikto z nás nie je bez hriechu. Keď Ježiš povedal, kto z vás je bez hriechu, nech prvý do nich hodí kameň, bol tam niekto bez hriechu? Presne. Bol tam niekto bez hriechu? Jediný tam bol bez hriechu. Ježiš Kristus, ktorý nikdy nepoznal hriech. A teraz, keď Ježiš tam bol bez hriechu, jediný, ktorý mal právo ukameňovať túto ženu, bol on. A teraz Ježiš mal právo zobrať kameň, hodite je to do ústa. Aj farizejom, aj zákonníkom, aj tebe, aj mne. Ježiš mal právo ukameňovať. On bol bez hriechu. Nech prvý do nejaký kameň mohol zobrať hodiť, ale viete, prečo to neurobil? Lebo bol na ceste ju vykúpiť. A prečo? Lebo on už bral na seba jej hriech. Biblia hovorí, že jeho, že jej hriech. Sláva Bohu, že naše hriechy boli prinesené na Ježiša, on sa stal hriechom a my sme dnes jeho spravodlivosťou, svätým ňom. Takže on už vtedy, keď je povedal, ani ja ťa neodsudzujem, zobral jej hriech na seba. Zobral jej trest na seba. Amen. Teraz, keď sa na to pozrieme z pohľadu ženy, ktorá bola odsúdená. Viete, jedna vec mi nejde do hlavy, že keď som si čítal 3. Mojžišovu, 20. kapitola, 10. verš, tam hovorí, že obaja musí byť vydaní na smrť. Žena nemohla to zložiť sama. Kde bol muž? Teraz Biblia hovorí, že ju krstili pri cudzovstve, presne pri tom hriechu, ako to robili. Oni čo už boli pripravení kamene. A teraz ho chytili. Ty vidíš, s nami dneska zomrieš. Dnes zomrieš. Môžeš nám prikázať ťa ochrenovať, dneska ťa zabijem. Teraz ju brali a pred sebou ju kopali. Kopali. A keď už tak kopali, že už boli blízko Ježiša, potom ten najstarší farizej vykopol fes. Ona spadla presne komu? Spasiteľovi sveta pred nohy. Jediný, ktorý bol medzi nebom a zemou, ktorý odpúšťal hriechy, presne ku nemu spadla noha. Teraz ona, keď tam tak ležala a bála sa, ona keď sa pozrela na farizeja, hovorí, vy ma nemôžete súdiť, vy nie ste lepší od mňa. Ale keď sa pozrela hore k Ježišovi do jeho očí, keď sa jeho oči a jej oči stretli v jeden čas, videla oči, ktoré nemali hriech. Videla oči, ktoré súdia spravodlivo. A ona si hovorí, keď ma niekto má súdiť, nech je to tento Ježiš, lebo on má právo ma súdiť. Keď povieš, mám zomrieť, zoma, keď povieš, nezomrieť, zoma. Keď niekto má právo súdiť, on to je, nie oni, nie farizej. Oni neboli lepšie od nej. Oni neboli lepšie od nich.
prejedni za to písaš. A teraz Ježiš, viete čo ja verím, že aj sa tak hovorí, že tvoje oči sú okna do tvojho srdca. Vtedy, keď sa Ježišovo oči a jej oči stretli v tom čase, tie okna sa otvorili. Tie okna sa otvorili. Vtedy Ježišovo srdce sa otvorilo a jej srdce tiež. A ona bola zalitá láskou. A on, keď Ježiš povedal, ten, kto z vás je bez hriechu, prvý do neho tých kamenov, ona bola v takom strachu, že počúva len toto, nech chodí do nej prvý kamenom, ona sa skrýla, áno, keď je to, čo mám prijať, nech to je dnes. A teraz potom najednou, tak zase podvihla oči na Ježiša, kde hovorí, že on sa vzpial, že vstal. A teraz ona sa pozrie okolo, nikto tam není. Teraz on sa jej pýta, kde sú tí, ktorí ťa odsúdia? Nikto nie, kto ťa odsúdia. On hovorí, nie, Pane. On hovorí, ani ja ťa neodsúdzujem. Choď, už viackrát nevieš. Viete, Lukáš 19. kapitola 10. verš hovorí, syn človeka prišiel hľadať a spasiť to, čo zahynulo. Hľadať a spasiť to, čo zahynulo. Viete, čo ja verím? Veľa náboženstva, už som to hovoril, veľa náboženstva. Človek hľadá Boha. Človek hľadá Boha. Muslimi hľadajú Allaha. Budista hľadá Boha. Ale v kresťanstve Boh hľadá človeka. Ježiš prišiel hľadať a spasiť to, čo zahynulo. A teraz Ježiš On zobral to miesto na kríži za nás. On zobral to miesto na kríži za nás. To je tá dobrá správa. To je tá dobrá správa. Všetci sme mali byť ukameňovaní, ukrižovaní. Mali sme byť zabití pre náš hriech. Biblia hovorí, odplatu za hriech je smrť. Ale darom milosti Kristovi Ježišovi je život večný. A teraz, keď Ježiš bol tam sám s touto ženou, úplne sám. Dnes vidíme, že sme tu na mene 50 ľudí. Ale každý z nás môže byť sám s Ježišom. Každý z nás môže byť sám s Ježišom. Predstavte si, chcem sa vrátiť farizeu. Farizeovia boli takí pokrytci, že keď ich Duch Svätý začal usvedčovať, čo urobili? Tento najstarší. Duch Svätý sa ho začal dotýkať. Ukazoval mu vinu. A teraz najednou tento farizej, čo to robil, za nejakú splatočku išiel, hej. Ale pred ním bol jediný, ktorý odpúšťa hriechy. Bol taký pokrytec, že pozeral na svoje postavenie. Títo farizovia pozerali na svoje postavenie, preto mi prišli k Ježišovi. Keby ja som tam bol v tejto chvíli, to by som nezaviatil splatočku. Jedničky z jedničku na peťku by som išiel. Plakol by som si tam tejto žene a povedal by som Ježiš a ja som hriešný a ja som vinný a ja ťa potrebujem. Pravda je, aj keď možno tvoj problém nie je cudzoložstvo, ale každý z nás potrebuje Ježiš. Možno dnes si povieš, možno ty povieš, to on dá táto káze nie je pre mňa, lebo ja cudzoložstvo nemám problém. Ja som verná svojmu manželovi, ktorý gratulujem ti, pokračuj. Ale potrebuješ Ježiša. Amen. Aleluja. Viete, oni boli takí pokrytci, mali pred sebou Boha v tele, ktorý odpúšťa, ktorý mohol proste tú vinu zmazať a on išiel hned. Tak aj tí ľudia boli pokrytci. Išli všetci hned. A teraz, keď sa budeme pozrieť na svoje postavenie, na to, kto sme, čo sme, a neprídeme k Bohu, nepokoríme sa pred Pánom, neklatneme pred ním. Jeden taký sa mi páčil, Jairus.
Viete, tá 12-ročná, jak sa povie, dievča, ktorá zomrela. Jairus bol predstavený synagógy, bol pastor synagógy. A on vedel, že keď sa skloní pred Ježišom, stráti svoje postavenie a židovská radosť, že nebude chcieť medzi sebou. To isté aj farizeu. A teraz, čo on videl, on sa nepozeral na svoje postavenie, on pozeral na to, že jeho dievča, že jeho dcera mu zomrela. A keď prišiel k Ježišovi, sklonil sa, ľudia hovorí, že sa sklonil, že sa poklonil pred Ježišom a povedal, že moja dcera zomrela. Viete, neviem, čo tebe prekáže, aby ty si sa sklonil, ale keď si na tom koni, ako Saul bol, Boh chce, aby si spadol z toho konia. A Boh chce, aby si niešiel na svojich ambíciách na tom, že to si, čo vieš robiť. Viete, jedno som sa naučil, že to nie je, kto som ja, čo ja viem, hovorím, ja som, ktorý som. On vie robiť, on je Boh, nechaj to na ňa. Len spadni zo svojho konia, nechaj ťa Boh zloží nás zo svojho konia. Amen. Sklon sa pred Ježišom. Nebuď ako tento pokrytec farizej, ktorý pozeral na svoje postavenie, ale bol obviňovaný za to. A teraz je otázka. Tak isto potrebuje Ježiš ako toto žena. Áno, mala byť ukamenovaná. Mala byť ukamenovaná. Náš osud, náš koniec nebol iný, keď sme nežili s Ježišom. To je úplne jedno. Vieš čo? Možno si hovoríš, že možno nemáš veľa hriechov. Možno nemáš veľa hriechov. Keď sa rozprávame o tom, že kto má väčšie, kto má menšie hriechy, tak ideme sa tak rozprávať. Musíš mať odpustenie za malé hriechy. A môžeš mať odpustenie za veľké hriechy. Vieš čo? Tebo, či máš hriechy ako toto, taká skala, alebo máš len dva tie hriechy, taká lož, taká toto, nezabol som, nezabol som, nerobol som tieto veci. Ale aj tieto dva tie malé hriechy ťa môže zobrať do pekla. A keď sú len maľučké a sú len dva, tri, môžu ťa zobrať do pekla. Nemusíš mať kopu hriechu. Ja zase verím, že tam, kde je viac hriechu, tam je viac milosti. A teraz je na nás úplne, ako budeme pokračovať. Ako budeme pokračovať. Či budeme ako títo farizei, alebo budeme ako tí, ktorí naozaj skloníme sa pred Ježišom. Ktorí sa skloníme pred Ježišom. Nepozeraj na to, kto si, nepozeraj na to, čo vieš, nepozeraj na to, ako sa voláš, koľko máš rokov. Boh ťa volí takého, aký si, takého, aký si. Presne tak, ako žiješ. On ťa miluje. Nie je problém milovať. Biblia hovorí, že nič to neodlučí, vlastne to stojí. Nič. Ani hriech ti neodlučí, vlastne to žiť. Ale odlučí ťa od Boha. To je veľmi dôležité teraz, čo chceš robiť. Je to úplne na tebe. Všetci potrebujú Ježiša. Amen. Pochybne sú pripravené. Amen. Viete, čo moja verím? Že Ježiš bol včera, dnes a na veky stále ten istý. Ten istý Ježiš, ktorý bol s tou ženou, ktorý ju odpustil, je aj dnes na tomto mieste. A keď ťa Duch Svätý, tak ti ukazuje veci, ktoré máš vo svojom srdci. Viete, po pravde, keď sú v tvojom srdci niektoré veci, ktoré ti prekážu, aby si nasledoval Ježiša.
Hriech. Popravde potrebujeme odpustiť. Potrebujeme sa navrátiť Ježišovi, vyznať mu to, on to zoberie od teba. Viete, čo si myslím, že koľko mu dáš, on toľko zoberie. Koľko mu dáš, on toľko zoberie. A teraz, keď mu vydávate tieto veci, on to zoberie od vás. Ako v tej chvíli, keď sa Duch Svätý začal znášať, Ježiš povedal, kto z vás je bez hriechu, nech prvý do neho tie kamene. My vieme, že nikto tu nie je bez hriechu, nikto nemáme právo hádzať po sebe kamene. Háč po mne chlebo. Všetko teraz, čo ti prekážu ti, aby si nasledoval Ježiša v plnosti, ten hriech, každý z nás má nejaký taký skrytý hriech v svojom srdce. A teraz Boh chce, aby tento skrytý hriech, aby si mu to dal tiež. Všetko. Keď hovorí Biblia o tom, buďte svätí, lebo ja som svätý, hovorí o tom, že máme byť svätí. Niekto hovorí, ja nie som dokonalý, nemôžem toto a nebudem dokonalý nikdy. Ježiš povedal, buďte dokonalí, ako je dokonalý váš Otec, ktorý je v nebesi. Potom o čom hovorí Ježiš? Biblia hovorí o bezúhonnosti, oddelenosť len pre Pána, oddelený len pre Boha. Nehovorím ti, nemaj ženu, nemaj rodinu. Oddel sa od tohto svetu. Oddel sa, lebo Biblia hovorí, ten, kto miluje svet, nemiluje Boha. Amen. Je proti Bohu. A ten, kto sa narodil z Boha, už nehreší. Amen. A potom Biblia hovorí tiež, že my sme povinni žiť tak, ako aj on žil. My sme povinni žiť tak, ako aj on žil. Kto? Ježiš. Amen. Viete, čo ja verím? My sme telo Kristovo. Amen. Veríš tomu dvihni ruku? Amen. My sme telo Ježišovo. Amen. Sme ho cirkvi. Amen. On prišiel, bol 100% Boh a 100% človek. Súhlasíme? Amen. Niektoré veci robil ako Boh a niektoré veci ako človek. Treba vyzdravoval to Viana Vémoru, robil to ako človek. A toto všetko, čo robil ako človek vo svojom tele, nechal to vo svojej cirkvi. Amen. Ježiš všetko, čo robil vo svojom tele, aj dnes to robí vo svojom tele. Amen. Neprestáva robiť to, čo robil ako človek, vo svojom tele. Amen. Amen. Robí to vo svojom tele. A keď ty a ja sme telo Ježišovo, potom čo my máme moc robiť to, čo robil Ježiš. Potom my môžeme žiť tak, ako je on žil. Ježiš bol úplne oddelený od hriechu. Nebol izolovaný od hriechu, nemohol sa dať na neviem čo, že zatvoriť od hriechu. Nebol, bol aj blízko hriechu, ale nepodal sa. Amen. Ale teraz, ti nehovorím teraz, že teraz do konca života už nezrešíš. Ale Biblia nám ukazuje, že keď chceš žiť s Bohom, že keď chceš, miluj ho na prvom mieste. Amen. Miluj ho na prvom mieste. Daj všetko na Boh. Všetko. A hriech, ktorý ťa ťaží, čo je, kde je problém, aby si ho dozdal Bohu? Kde je problém? Ja verím, že Boh je dnes pripravený búrať tie skaly, ktoré sú pred tebou. Boh je dnes pripravený lámať púta a lámať ťažiš. Boh je dnes pripravený zaujímať, uzdraviť chorobu. Jemu není problém uzdraviť. Jemu není problém oslobodiť. Jemu není problém toto robiť. Jemu není problém toto robiť. Viete čo? Nič sa nestratilo z jeho moci. Nič. Amen. Amen, aleluja. Tak keď necítiš, ver, že je to. Amen.
ver, žijeme vierou. Teraz, čo sme rozprávali toto 4 týždne o evangelizácii, že chodíme vonka evangelizovať. Boh robí úžasné veci. Žijeme v posledných časoch a Ježiš dáva vždy to najlepšie na koniec. Ježiš dáva vždy to najlepšie na koniec, ako to víno. Ježiš dáva vždy to najlepšie na koniec. A teraz, keď sme v posledných časoch, on v hojnosti vylieva svojho ducha. On v hojnosti uzdravuje, on v hojnosti odpúšťa, on v hojnosti oslobodzuje ľudí. A viete, čo robí Ježiš? Tak najradšej zachraňuje ľudí. Amen. Moja správa, keď kážem evangelium, je do pekla s diablom a do neba s ľudí. Amen. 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 Do pekla s diablom. To nie je teraz nejaké šaredé slovo. Do pekla s diablom a do neba s ľudí. No my chceme nebo plné a peklo prázdne. Nebo plné a peklo prázdne. Amen. Do pekla s diablom. Nenechajte ľudia, aby išli do pekla. Nenechajte ľudia, aby išli do pekla. Keď Boh zachránil teba, keď Boh zachránil teba a sú ešte nejaké veci teraz v tvojom živote, chcem, aby sme neboli teraz ako tí farizeovia, že Boh najednou začal ti ukazovať veci, ale ty odídeš hneď, zaradíš spátečku, ale nie, keď niečo je v tvojom živote, ako táto žena mala, áno, mala, bola pristihnutá pri tom, ja nevidím, ako ty žiješ doma, ale Boh ťa vidí všetko. Boh vidí hĺbky tvojho srdca, vie, či on je na prvom mieste, alebo niečo iné, on vie, čo robíš, on vie, na čo premýšľaš, on vie, o čom rozprávaš, on vie a vidí to, čo ja nevidím, ani Ľudko to nevidí, ani Marek to nevidí, on to vidí, on to vidí. A teraz, keď ti Boh ukazuje veci, ktoré máš vo svojom živote, bolo by to teraz také pokrytecké, aby sme to nechali tak. Nemyslím, že stať a odídeš hneď, ale nevyznáš to pred ním. Biblia hovorí, že každý vyznaný hriech je odpustený. Viete, čo vnímam na tomto mieste? Že Duch Svätý je pripravený otočiť novú kapitolu. Duch Svätý je pripravený otočiť novú stranu na tvojom životu. Daj mu priestor. Daj mu priestor. Duch Svätý robí, viete, čo robí najradšej? Ide a dotýka sa tvojho srdca, zjavuj ti Ježiša. A keď ti niečo ukazuje, že máš ti pokáne, že máš to vyznať, vyznaj to. Vyznaj to, nenechávaj to v sebe, nenechávaj to vo svojom srdci, nezakri sa figovým listím, ale nechaj to, Boh ťa chce zaudieť s kožou. Baránka Ježiša Krista, ty nechaj sa figové listie, ty sa teraz zakrytý. Biblia hovorí, že keď chceš niečo vyzvliecť, chceš niečo obliecť, musíš niečo vyzvliecť. Keď chceš obliecť nový život, musíš vyzvliecť starý život. Keď chceš, aby ťa Boh zajedol do svetosti, vyzvlieč hriech. Daj zo seba aj hriech, chorobu, povrázanstva a veci, ktoré ťa teraz prenasledujú a nechaj nech ťa zaudieť svetosťou, zdravím, slobodou a večným životom. Toto robí Ježiš. Biblia hovorí, vyzvedz u seba starého človeka a nechaj, nech ťa zaujde jeho Krista. Amen. Oblečte si Krista, hovorí Biblia. Oblečte si Krista. A teraz, keď Duch Svätý ti niečo ukazuje, Biblia tiež hovorí, nie som plný veršov, že keď Duch Svätý tebe rozpráva, nezatvrdzuj svoje srdce. Nezatvrdzuj svoje srdce. A teraz nechajte Ducha Svätého. Nechajte Ducha Svätého. Teraz veci, ktoré sú v tvojom živote, nebuď farizej, alebo zákony, ktoré odišli, ale buď ako tá žena, ktorá spadla Ježišovi na nohy. A popravde dnes ťa to nikto neodsudzuje. Popravde ťa to dnes nikto neodsudzuje. Môžem zatvoriť svoje oči teraz. Keď kričí v tebe silný nejaký hlas, že si vinný,
a že máš niečo vyznať pred Ježišom, že máš niečo teraz odovzdať Ježišovi, či je to cigareta, či je to alkohol, či sú to zlé myšlenky, či to je neviem čo. Ty vieš, čo ťa prehrasujú, ty vieš, či bojuješ. Jednoducho najlepšie je vyznať to pred Ježišom. Nechajte teraz, dajte mu čas. Skúmaj svoje srdce. Thank you.
vyzvy. Prvá vyzva, ten, kto vôbec ešte neprijal Ježiša, chce ho prijať ako Pána Spasiteľa, môže prísť dopredu na túto stranu. Ten, ktorý chce obnoviť svoj vzťah s Ježišom, lebo vie, že si sa vzdialil. Druhá skupina. A tretia skupina. Keď si vyznal svoje hriechy teraz pred Bohom, vyznal si, vieš, čo ťa držalo. Príď dopredu, chceme ti žiadať, aby si bol pokorný muž a žena. Keď chcete, príď dopredu. Приду прийти, прийти, прийти.